Čo ľudia príjmajú, mám tento druhý kanál. Keď mám proste druhý kanál, tak... Abo rovno idem sem. Na stred asi. Si tu postaváme cestičku. Lebo som pri Diamondoch. OK, moc nevypadá, že by bieli chceli ísť na nás. Keď sa ani nepôjdu, tak... Idem na tých štvrtých. Aj keď to som mala radšej začať dole, teraz mi asi nevystačia bloky. Ok, takže bloky mi vystačili. S týmto hráčom si nejak poradím. OK. Ešte teraz. To bolo dosť ľahké. Tak teraz až ideme asi na tých bielých. Tie vypadajú, že asi pôjdu na nás. Aj keď tým to asi jedno, či na nich pôjdem alebo nie. Ok, oni sú až hen tam. Ok, my všetci traja ideme na jeden tým. No tak nakoniec idem iba ja na nich. Tým asi nezničím rukou. OK, takže... to je po mne. Už majú všetci jeden skin. OK. Takže teammate. Ja si kúpim bloky. Ventures by som niečo mal mať, OK. A dúfam, že bude stačiť toto jedno TNTčko, pokiaľ nie, tak asi pôjdem zničiť rukou, alebo ja neviem. OK, na nich idú už ružoví, takže asi pôjdem na ružových proste. No. Ružoví sú iba dvaja a zatiaľ nikto neumrel, tak to je jasnačka, že idem na nich. Ne, jeden umrel. A toto bude tiež dosť ľahké, keď idem proti jednému. To im aspoň chcem zničiť tú posteľ. Tak dám tam TNTčko. Ok, takže už sú tu dvaja. Yes, posteľ som im zničil. Ok, nepodarilo sa mi to nejak zachrániť, ale tak aspoň majú po posteli. Ok, zase si kúpim bloky. A idem asi ku žltým. Zrejme aj s teammateom. Ok, takže to asi potom bude problém, keď on má luk, ale tak... No už umrel aj môj teammate. Ok, ja si zoberiem TNTčka, veľa blokov. Dve TNT asi budú stačiť. No, on má knockback sticku. Ach, no nevadí. Dúfam, že u nás je teammate, ale tak to až tak nevadí. Ok, tak teraz by som chcel ísť proste na tých zlých rovno. Stačí mi asi jedno TNTčko, dúfam. A stále nemám ten ironový armor. To asi bude trochu problém, ale tak... Abo si zoberiem fireball. Ok, tak už mám armor. Armor si zoberiem meč pre istotu.
tu majú tú cestu, že ju majú hore. Toto neviem absolútne, jak som dal, nejak som to dal. Jau. Ne, ja som tam hodil to TNTčko, už mám iba Fireball. OK, som tu. No, ma zhodil do toho Voidu. OK, tak si dáme ešte jednu hru. A tuto sme mali skoro už vyhranú. OK, teraz... OK, takže pôjdem zase... Teraz pôjdem napríklad zo začiatku na bielých. Keď som predtým išiel na žltých, tak teraz na bielých. OK, takže som Aqua Team. OK. Tak, 48 blokov. Aj keď... No, ideme na vás. Jak tam krútil tou hlavou. Teraz som skoro spadol do Voidu. Teraz sa začnem stavať hore. Tie bloky mi na to asi nevystačia. Aj keď, no tak toto už nemá zmysel. Ach, ani jedného som bohužiaľ nezabil. Ani to úplne ignorujú, že tu sú. OK, len tak sme to dali. Si zoberiem bloky. Tí žltí nemajú plány na nás. O, meč. Zase idú na nás, no. Kúpim si aspoň TNTčko. OK, teraz on absolútne nevie, že... No, ja som zase spadol do Voidu. Ach, tak sme ešte poslednú hru. Dám. A na to ľudia, že to je už posledná hra, tak by ste u mňa mali mať už dávno like a odber. A pokiaľ by ste náhodou nevedeli aj o mojom druhom kanáli, o ktorom som točil tiež videjko, tak sa choďte pozrieť. A tam rovno môžete hodiť tiež odber. A druhý kanál budete mať dole v popisku. Ešte 2 iron 1. OK, tak. To by sme už mohli vyhrať. Budem si vystavať rovno na nás. Ide nejak rýchlo.
Ok, aspoň som im zničil tú posteľ. Asi teraz oni pôjdu na nás. Takže teammate išiel asi zase ku ním, tak ja teraz pôjdem stavať ku Diamondom, lebo potrebujeme nejaký ten protection. Nepadol som do vody. Ok, rovno si idem kúpiť. Tak. Ok, oni rovno idú na nás. No tento hráč. Zhodil ma do vody, ale tak to ma ešte tak moc nevadí. Že som ja jeho zhodil do vodu. Ok, rovno ide ďalší hráč. Ja si po mne. Toto je určite po mne. Ako ľudia, ešte takto na konci videa by som vám chcel povedať, že týmto videom som začal v podstate aj novú sériu Minecraft Ale. Takže v tejto sérii budem hravať, ako som napríklad dneska hral, že proste som nemal posteľ, ako keby. Tak tu budem hravať napríklad, že nemôžem mať armor, nemôžem mať žiadny meč, napríklad aj na Skywarskách. Takže sa máte na čo tešiť, tak preto by ste tam mali dať like, odber a zatiaľ na môj druhý kanál není natočené ani jedno video, ale to sa za chvíľu zmení. Takže nezabudnite hodiť like, odber a sa s vami na dneskajšok lúčim, tak čau.